V rámci majetkových otázok prejednávalo mestské zastupiteľstvo vo Vranove nad Topľou zámer na odpredaj pozemkov a schatralej stavby starého bazéna na rodinnej oblasti pre vranovskú firmu Printon. Malo by ísť o výhodný obchod pre obe strany. Spomínaná spoločnosť by si mohla rozšíriť výrobu a vytvoriť 5 až 8 nových pracovných miest. Mesto by sa zbavilo pozemku v menej lukratívnej časti mesta, ktorý je v bezprostrednej blízkosti sociálnej bytovky. Pozemok je neudržiavaný a zarastený a v samotnom bývalom bazéne sa tvoria čierne skládky odpadu. Odpredajom pozemku by sa oddelil areál futbalového štadióna od sociálnej bytovky, čím by sa zabránilo ďalšiemu vykrádaniu a poškodzovaniu tohto športového areálu. Spoločnosť Printon by na vlastné náklady zlikvidovala aj železno-betónové teleso bývalého bazéna a ponúka mestu aj bezplatné monitorovanie hospodárskej budovy futbalového štadióna, kde sú šatne a sklady svojim vlastným kamerovým systémom. Mestská rada odporúčila mestu predať pozemky za 12 eur za meter štvorcový. Poslanec Marek Molčan navrhol znížiť cenu na 9 eur za meter štvorcový a teleso starého bazéna predať za 1 euro. Ten sa však podľa zákona musí predať minimálne za cenu znaleckého posudku. O výške ceny za pozemky a za starý bazén bude mestské zastupiteľstvo rozhodovať až na nasledujúcom zasadnutí. Na svojom ostatnom zasadnutí schválilo totiž iba samotný zámer o odpredaji.